Keby som nemala tú masku na sebe, tak by som sa normálne pozerala do kamery a bola taká, že čo to povedal? Keď som ho prvýkrát videl, nechcem povedať, že som sa zlákol, ale prakticky zlákol som sa. Tento diel menučka ti prináša McDonald's. Zaži s nami chutné rande. Dnes budeme hľadať partnera ukecanej a sympatickej Janke. Ahojte, moje meno je Janka, mám 24 rokov, teraz fresh. Venujem sa práve influencingu, čo nemám moc rada to slovo. Mám veľmi rada tú prácu, rada natáčam, točím videá už od mojich 19 rokov. Moje najbližšie aktivity sú buď hrať hry s kamarátmi, lebo to ma naučila karanténa. Cestovanie ma strašne baví a strašne ma baví šoferovanie. Ja budem tá, čo vo vzťahu bude šoferovať. Základné vlastnosti, ktoré môj partner by mal podľa mňa spĺňať, sú mať dobrý zmysel pre humor, pretože ja si dokážem urobiť srandu zo všetkého a to je taký môj love language a nemôže sa rýchlo naštvať. Na menučka som sa dala pretože sa mi páči ten koncept a ja som za všetko srandovné, zaujímavé, takže ja sa teším, koho tu spoznám. Možno to bude môj ďalší kamarát, možno niečo viacej, uvidíme. Oproti Janke sme posadili zaujímavého partnera. Ako si budú rozumieť, kým sa neuvidia? Ahoj, moje meno je Janka. Ako sa voláš? Ahoj, moje meno je Juraj. OK. Takže OK, to bude vyzerať pekne na svadbe, môže byť? Prekvapilo ma, že hneď spomenula svadbu. Bolo to pre mňa trošku aj odstrašujúce, pravdu povediac. To bol úplne humor, to je proste môj humor. Čo rád robíš vo voľnom čase? Hrávam teda LOLko. Ježiš, dobre. Má boj. Áno. Chodím do fitka, do školy a inak brigáda. Do školy, OK. Čo študuješ? Financie, bankovníctvo, poisťovníctvo na Ekonomickej univerzite. Keď povedal, že študuje financie, tak som si zaradila ten hlas. Ja neviem. Ja som rozhodla, že to je ono. Ja, že prečo mi tak znie? A ty? To poznáte podle hlasu, že studuje finance? Čo robíš, akoby pracuješ alebo študuješ? Pracujem, už neštudujem. Pracujem ako youtuber. Keď hovorila, že je youtuberka, som teda rozmýšľal, že... Ahoj, děkuji ti za sledování. Ale nedalo mi to podľa hlasu. Ešte čo hrávaš? Aké hry ešte hrávaš? Momentálne teda moc na to není čas popri všetkému. Predsa len teraz bakalársky ročník. Ale keď už niečo, tak ešte ten Valorant niekedy. Let's go. Dobre. Zkoušeli jste někdy Valorant? Já jsem ho zkoušela. Takhle, já jsem zvyklá na CSK. A když jsem ho zkusila, tak jak tam máte těch milión těch spelů, já to nestíhám, to je hrozně chaotický. Dobre, Čiže super. skôr také kompetitívne hry. Povedal by si, že si aj kompetitívny v živote? Samozrejme. Celý život je kompetitívny, tým pádom takto brať. Samozrejme, treba dobrú spoločnosť, ale treba sa predbiehať. Treba mať podľa mňa ľudí okolo seba, ktorí ťa motivujú nejako napredovať a tým pádom stále je tam tá kompetitívna sféra. Presne tak. Dobre hovoríš, môže byť. Čo také natáčaš? Vieš čo ma napadne? Životné, zabavné, o jedle, o cestovaní, volačo, čo rôzne veci skúšam. Hej, čiže veľa cestuješ, áno? Áno, akože rada cestujem, hej. A ako bola taká top destinácia, v ktorej si bola? Tak pre mňa vždycky top je určite Chorvátsko u mňa. Ja som poprvé... U mě je Most. Jsem dál nebyla. Jenom v Mostě a v Praze. Ešte neletel, takže neviem. OK. Aj by si letel, či vôbec? Áno, vyskúšal by som určite. A to ma aj prináša k ďalšej otázke. Šoferuješ? Máš vodičák? No, toto je taká chulostivejšia téma, bohužiaľ nemám. Tak ja samozrejme akceptujem, že to pre Však to je jedno, ne, když týpek nemá řidičák. neho môže byť chulostivé, ale nemyslím si, že to je niečo hrozné, zlé, pre mňa aspoň nie teda. To si vlastne tiež chcem teraz onedlho robiť, keďže už mi to treba, že už mám nejaký vek a lietam hocikam. A ešte ma napadlo, že koľko máš rokov vlastne? 23. 23. OK, to som mala pred chvíľou, ale už mám 24. Určite to nie je nejaký deal breaker, že by som bola teraz toho taká, že preboha. Ale určite ma to trochu zasiahlo, lebo ja už potom, po všetkých mojich skúsenostiach si určite hľadám staršieho človeka, ktorý má niečo svoje rozbehnuté, nejaké svoje ciele. Aby si vedel, tak to je moje prvé rande, takto nejak. Pretože ja väčšinou som mala
partnerov, takže sme sa spoznali cez to hrávanie práve, že? Aha, no aj cez Discord, hej? Hej, cez Discord. Akože bolo to väčšinou na nič, takže asi to není ten správny začiatok vzťahu. Ja Nezáleží, kde se poznáte, záleží, koho poznáte. som nikdy teda nespoznal nikoho cez Discord. Príde mi to také divnejšie. Neviem si predstaviť, že by som niečo takéto urobil. A kto je vlastne tvoj taký celebritný crush? Taká dosť zaujímavá otázka. Asi to bude Mike Feist. Asi také neznáme meno, lebo teraz len nedávno bol v takom veľmi známom filme, ktorý sa mi strašne páčil, takže asi on. A ty? Počkaj, len v akom filme? Challengers. Počas rande som bol teda veľmi nervózny, vlastne celú dobu. Mám aj teraz ešte taký brain fog. Vieš čo, u mňa to je Sabrina Carpenter. OK, takže no keď vyslovil, že Sabrina Carpenter, tak som sa normálne v mysli pozrela na zrkadlo a hovorím, že toto není ono. No way, no. Ako by si povedal, že by sa mala obliekať tá tvoja partnerka? Ako sa oblieka. Hlavne nech jej to nejako svedčí, nech to nejako vyzerá. Keby som nemala tú masku na sebe, tak by som sa normálne pozrela do kamery a bola taká, že čo to povedal? Lebo normálne som bola chvíľu, to bola tá veta, ktorá vo mne rezonovala potom, lebo... Počkej, co týpek řek? Tvoja partnerka. Ako sa oblieka. Hlavne nech jej to nejako svedčí, nech to nejako vyzerá. Keby som nemala tú masku na sebe, tak by som sa normálne pozrela do kamery a bola taká, že čo to povedal? Lebo normálne som bola chvíľu, to bola tá veta, ktorá vo mne rezonovala potom, lebo nech to nejak vyzerá. Skôr by som premostil, že ako by sa nemala obliekať, ak môžem. Jasné, povedz. Také, jak bezdomovec by som to povedal. Takže, Jak bezdomovec, takže jako já, dobře. roztrhané, nie že baggy. Baggy určite je fajn. Takže špinavé veci a takto, to by mi už trošku vadilo. Inak mi je to v zásade jedno. Čo je pre teba také neatraktívne na mužovi? Asi skinny jeansy. Myslím si, že to každý hovorí, ale myslím si, že ja nič iné také nemám. Na dievčati si všímam ako prvé jej celkový výzor tváre. Znie to a možno aj vtipne, ale taký tvar tej tváre. Ja mám rada proste, keď sa cíti komfortne, akože mne asi mi to tiež je úplne jedno. Já jsem se až teď všimla, že typka má na zubech diamanty. Keď sa cíti komfortne, akože mne asi mi to tiež je úplne jedno. Si pozrieš napríklad na svoje bývalé frajerky, boli to vždycky blondiny alebo mal si jej? Veľká väčšina. Počkaj, koľko Co? ich bolo? Jakže veľká väčšina. Tak dajme tomu zo 5, tak 4. Prvý chod je za nami. Posunú sa naši účastníci k zloženiu masiek? Ideme ďalej a je čas si zložiť masky. Ako na seba naši holúbkovia zareagujú? Nevidím. Ahoj. Čau. Čauko, no to nie som blondína, no. Jak se týpek podíval mimo. Nevidím. Ahoj. Čau. Čauko, no to nie som blondína, no. Bohužiaľ. Máš pekné vlasy, sa mi páči. Ďakujem. To je veľmi pekné. Ďakujem krásne. Také sú pekné. Keď som prvýkrát videl, nechcem povedať, že som sa zlákol, ale prakticky zlákol som sa toho. Proč? Lebo pre mňa to bolo niečo nové baviť sa s nejakou takouto osobou, keďže predsa len ja som prosto Juro z Petržalky, ktorý chodí na vysokú školu a má celkom bežnú brigádu. A teba som už predtým evidoval, čiže viem. A co to má co společného s tím, jak vypadá? No to som zabala. Čaká nás originálna špecialita šéf-kuchára. Budú si po nej Janka s Jurajom bližší? Čiže máme tu trojice slov a budeme to dávať vlastne po rade. Čo je nám také najbližšie? iPhone, Samsung, Xiaomi. iPhone velice omielaná téma v menučku. Nemal iPhone. Prečo Samsung posledný? Mala som zlé skúsenosti so Samsungom. Mala som ako, neviem, môj druhý možno dotykový mobil a bolo to proste, strašne rýchlo sa vybíjal, bol proste, nebol dobrý. Ale možno tieto nové... Mně se zase Samsung přehříval a vzadu, jak máte baterku, tak se mi tam udělala bublina a měla jsem strach, že mi to vybouchne. Sú. OK, ako ďalšiu trojicu tu máme Rytmus Separ a Luca Brasi. 3, 2, 1. Čiže počúvaš československý... Áno. Či je pre mňa red flag, že ho baví československý rap? Áno.
Áno, ja Proč? Proč to je red flag, že poslouchá nějakého interpreta? sa tým vôbec, akože nebojím sa to priznať, hovorím to naozaj každému, že proste, že keď niekto pustí niečo také, že ježišmaria. S kamarátmi ideme aj na zrče vlastne Československé. Ale tak je to jedno, když to poslouchal von, ne? Ty to nemusíš poslouchat. S kamarátmi ideme aj na zrče vlastne Československé, aj sme boli minulý rok. Baví ma tá hudba. Vlastne na prvom výročí som bol v 16, teraz mám 23. Z Československa je určite môj obľúbený interpret Kalin. Kalin vykonal ako dvojica, že Luku nepoznáš vôbec, akože si ho neevidovala. To, že nepoznal Luka Brasiho, ma teda veľmi prekvapilo, lebo však teraz boli Spilsim reálne všade. Podľa mňa si vymýšľala. Ja vôbec sa nehýbem v tomto. Ona spíš možná nezná to jméno, ale tu tvář, jo. To československý rap, pesničky, svete vôbec. Ani na Reelskách nič ti nevyšlo? Nie. Ja mám väčšinou americké veci. Čiže žáner? U mňa je to asi viacej prehľaden pop, alternatívny, také niečo. Asi. Môže byť YouTube, TikTok a Twitch. OK. Let's go. OK. Čo rád pozeráš na YouTube? Väčšinou gameplay z LoLka reálne. Že si pustím veľmi rád. A ešte k tomu LoLku, koľko máš hodín? Tak tohle bude red flag. Za celý život? Môže to byť už takých 9K. OK. 9 000. Prvýkrát, keď vyslovil, že hrá LoLko a že na to má 8000 hodín či koľko, musela som zadržať taký vnútorný kľud, pretože musela som si povedať, že musím byť otvorená všetkému. Ale hneď sa mi naspäť proste do hlavy mi išlo všetko, čo som zažila s ľuďmi, čo hrali LoLko. Twitch, akých streamerov ty sleduješ? Nemôžem povedať to meno toho. Vieš čo, ja hrám hru Dead by Daylight, čiže pozerám odtiaľ veci, alebo potom rôzne Valorant veci. TikTok je dokonca u mňa ešte vyššie, než keby boli napríklad Reelska alebo niečo. Stále hovoríš, že Reelska, ja mám TikTok od začiatku vlastne. To je taký iný typ ľudí, mám taký pocit, že keď sú Reelska a TikTok, to sú proste... Neviem. Twitch beriem ako streamovaciu platformu, čiže keď premostíme na Kik, tak... No jako Instagram je docela nebezpečný v těch reelsek. Resto napríklad, alebo teda Maťa. Ježišmaria. Som sa lákla toho prvého ináč. Fico, Šimečka a Pellegrini. Hotovo. Čiže ty si ich dala na rovnaké poradie v podstate. Áno, proste... Že pre teba je to v podstate to isté. Akože je to proste úplne, že úplne dole, keby sa ešte dalo ísť dole, tak to je nižšie. Nie som, akože viem sa o tom porozprávať, ale neviem moc veľa informácií do politiky, ale samozrejme viem, čo je dobré a čo nie je dobré. Okay. Čiže odkiaľ zbieraš informácie? Vieš čo, od rodiny skôr mám uja, ktorý sa tomu strašne veľa venuje, takže s ním sa vždycky porozprávam. Treba vedieť, koho volíme, prečo ho volíme, aký má aspoň CC a program, lebo keď volím podľa rodiny alebo podľa len príbuzných, tak je to také... Takto to demokracia je, že ja vyslovujem svoj názor, nie názor iných. Je to strašne pre mňa negatívne a to potom strašne prežívam. Takže skôr asi som taká, že menej chcem vedieť o tomto. OK. Čiže, jakže menej chceš vedieť o tomto? Lebo, čiže podľa teba človek... takto podľa mňa by sa človek mal zaujímať, vieš? Že nejako o to dianie. A je super, že od rodiny máš teda info z prvej ruky, ktorý sa o tom zaujíma. Samozrejme je super, že mu veríš. Ale podľa mňa by bolo dobre si aj teda niekedy prejsť, vieš, že čo a ako. Samozrejme, ja si myslím, že určite každý by mal rozumieť politike aspoň trošku, alebo nejak to vnímať. To je pravda, ale nemyslím si, že každý by do toho mal byť úplne zažraný, že pozerá každú jednu správu a mne osobne to nerobí dobre a ja proste nebudem robiť veci, ktoré mne nerobia dobre. Čiže ďalšiu otázku máme teda k Minecraftu. Spadneš do lavy, creeper vybuchne pri dome, alebo stratíš inventar v hardcore. Co to je za otázky na rande? Prvé bude najhoršie. 3, 2. Takhle jako poznáš toho člověka, nebo jako k čemu ti to je? 1. Prečo creeper vybuchne na dvojke? Ztratíš inventář. Vybuchne creeper. Spadneš do lávy. Ten zvuk. Aha.
No to, že nemá rád zvuk creepera, ma akože trošku prekvapilo, lebo musí s tým mať niečo spojené, možno sa mu niečo stalo zle. Sú pre Proč to tolik řeší typka? dvojicu rozdiely, na ktoré prišli počas druhého chodu dealbreakerom? Pokiaľ chce dvojica pokračovať ďalej, musíme na ich tabuľkách uvidieť áno. To je aké zlaté, to je aké pekné vidieť, ty kokso. Tak. Prečo áno? Vieš čo, prídeš mi teda celkom zaujímavá. Je teda menej žien poznám, ktoré hrajú hry. V minulosti som v živote nemal. Co? Nehrá hry. Ja som hlavne na ten, neviem ani ako to máme po slovensky, proste to je to slovíčko, ten vibe. Že to mi príde také veľmi úprimné, takže preto áno. Ideme ďalej a servírujeme tretí chod. Takže máme tu pár otázok, ktoré máme odpovedať obidvaja. Uvidíme, či sa zhodneme. Reality show, ktorého známeho Slováka či Slovenky by si rada pozrela? Fú. Janka Koleníka u mňa, určite. Môžem vám akože úplne povedať, že v tom momente som nevedela, kto to je. Vieš mi to, Také to nenapadlo, proste neviem, kto to je. Takže som bola taká, že okej. Ale teraz, jak mi to hovoríte, tak už viem, kto to je. A neviem prečo by si to pozrel, ale teraz ma to zaujíma, prečo by si to pozrel. Zachytila si rozchod Bianky a Jovinečka. Čo si myslíš o ošiali, ktorý spôsobili? Mne to povedal kamarát, lenže niečo o tom, ale ja vôbec nesledujem. Takže zachytila som možno, ale neviem, čo sa tam stalo. To, či sa dá Bianka a Jovinečko zase dokopy, je čisto na nich, ale podľa vašej veštkyne áno, čiže uvidíme. Mňa bavili akurát tie mýmy. To bolo celé na tomto. Inak nič, to som asi neurobil. Po akom čase rande? Co tam měli? To bolo celé na tomto. Inak nič, to som asi neurobil. Po akom čase randenia je OK mať sex? Môžu asi povedať prvý. 3 dní? Co? Hraje převážně hry, ale zatím jsem tu žádnou neviděl. To je lež. To je lež. Lež. Lžeš? Dní po rande, ja neviem, či to mal odstopkované, že proste to bolo prvý raz, čo sa s niekým neviem, ale to bolo teda veľmi zaujímavá odpoveď. Ja teda by som určite nepovedala, že presne 12 hodín 38 sekúnd a ja neviem, 2 milisekundy. Proste prečo? Určite by som nič takého nespravila na začiatku úplne. Jasne. Takže asi keď je ten čas, ale akože keď to obidvoja nejak akože cítime. Čo sa týka sexu po prvom rande, áno, mal som to. Akej konšpiračnej teórii trochu veríš? Konšpiračné teórie? No, ja verím v paranormálne aktivity, či už duchov, alebo nejakých démonov. Ale ja tomu veľmi verím, aj sa mi stali veci. My máme také podkrovie a ja som si išla spať a mala som vlastne posteľ opretú o tú stenu. A za tou stenou ešte bola časť toho podkrovia. Som sa nejak pohla dozadu, že to trochu zadunelo. Dvakrát možno nejak som sa tak akože pohla a asi za minútu zozadu mi zaklopalo dvakrát. Ja som sa postavila a nespala som asi 2 týždne. A aj dokonca mám veci na to, na to vyšetrovanie doma. A už som strašne dlho chcela ísť niekde. To ma tiež prekvapilo, že má toto zariadenie doma. Ja na to síce verím, ale na tie zariadenia ani nie. Ktorou slovenskou influencerkou by si vedel predstaviť bývať jeden domácnosti? No toto je na telo, však s tebou, nie? Damn! Dobre, dobře. Nemám žiadneho takého, že by som si vedela predstaviť. S jedným som chvíľu bola a to mi asi stačilo. Čo najzaujímavejšie si kedy vytvorila v Minecrafte? Ježišmaria, ja som raz bola normálne vyhlásená a bola som ako builder na jednom serveri. Dobrý flex, ty vole. Ja som Minecraft hral teda najviac survival mod, ale keď už som hral s kamarátmi, keď sme boli menší, tak ja som bol ten, čo staval TNTčka po ich barákoch a celé to vybuchol. Čiže... OK, takže griefing. Tak. To bolo, že... Takže tenhle ten pár je založený hlavně na Minecraftu, nebo jako, že se tam ptají na ten Minecraft? Banovateľe na našom serveri, takže tam by si moc nebol často. Len raz by som to urobila hneď, hej? Hej. Keď povedala vlastne, že by som dostal u nej na serveri hneď ban, vtedy som už vedel asi, že tudy cesta nevede, ale... Tento chod ukázal rozdiely medzi Jankou a Jurajom aj v zásadnejších otázkach. Znamená to, že sa nedostaneme k dezertu, alebo budú chcieť dotiahnuť rande až do konca?
také go. zlaté, ježišmaria. Takže presúvame sa, že vraj niekde. Bed Wars jsem nikdy nehrála, upřímně. Já jsem hrála jenom na PS3 jsem měla koupený, nebo jako mám koupený normálně jako CDčko Minecraft a pak mám namodovaný Minecraft se Pokémonama. Tešíš sa? Teším, som sám zvedavý na to. Čaká nás Jak koupený, normálně mám koupený. štvrtý chod, ktorý si dáme v Mekáči. V ponuke je totiž nadúpané Minecraft Movie Meal, ktorý naši dvaja hráči určite ocenia. Ano, na kompu taky. Bože, ja sa tak teším. Ukáž. Ty vole, dala bych si, jo, tak proto tam byl ten Minecraft. Ja som si dala nugetky. A ja? Moja go-to objednávka v Mekači. Dala bych si to. Donedávna nebola nugetky, ale teraz sú. Neviem, čím to je, alebo Make Royale. Na tom sme sa zhodli. Na Make Royale sme sa zhodli a pár nových veciach. Zapíšte si to. Let's go. Ale je tu aj nejaká, že hračka, tak na to som že zvedavý. No ak budeš mať lepšiu než ja, tak ja si ju zoberiem. No, to neviem, či sa dohodneme zrovna. Záleží, čo máš. Takže by si so mnou nevymenil hračku, keby sa mi páčila viacej tvoja? No, tak to vôbec. Hele, nechte mě bejt. Wow. Aha. Bohužiaľ. GG. Dobrčíc. Ale toto je pekné. Dělejte Je trade. tam vlastne ešte kartička, ktorú si môžeš pridať že do hry. Čo? No. To je cool. Máme tu novú hru. On Pingpongové ukázal rakety. kód. Možnosti. Sú dve možnosti. GG, dve už farby. nemá kartičku. Vyberáme pomedzi to. Ružová je Big Mac, modrá sú nugetky. Big Mac. Asi ten Big Mac. Akože nugetky si dám, A prečo ale sme si dali obaja nugetky? podľa mňa telepatia. Aha, Vedeli sme, že na to máme chuť. Obidvaja. tak. Dokonalý vzťah bez sexu alebo vášnivý sex a vzťah plný konfliktov. Dobře. Neviem, Môže byť. kto by chcel to druhé, ale okej. Zažila som veľmi nepekné vzťahy. Nebo neviem, vzťahy, jak to teďkom bol ktoré pojatý. úplne zničili moju sebalásku. Úplne maximálne, že som ju akéby znova musela stavať. Marvel alebo DC? Nepozerám také. Fakt? Aj. Bože, Za mě asi Marvel. Janka nevidela nič od Marvelu a DC. Bolo myslené podľa mňa skôr, že ona to nejako nevidovala. Určite videla. Každý niekedy videl. Coca-Cola alebo Coca-Cola Zero. No, povídejte. Coca-Cola nebo Coca-Cola Zero? Co se týče chuti, tak určitě Coca-Cola originál. Ale začala jsem pít Zero, takže za mě asi Zero. Nechte mě bejt. Máš rád Zero? Dám Si si. dal obyčajnú. Teraz áno. Niekedy treba zrešiť, vieš, ale... Aha, okej, chápem. ale... Kino alebo Netflix? Netflix? Ja si Netflix. Doma, keď Pepsi. Normálně když jsem byla menší, tak úplně jsem milovala kombo Pepsi a kuřecí párek. Takový ty, jak koupíte od Vietnamců a je na tom alobalu nebo obalu nebo na té slídě, je tam typka. Prostě ženská. To jsou úplně nejlepší párky. Sice jsou takový obyčejný, ale párek s tou Pepsidou, to je úplně výborný. si to je proste podľa mňa ideálne. Na Netflixe by som si pustila môj úplne obľúbený seriál a to je buď The Office, alebo potom môj druhý obľúbený seriál. The Office, to je perfektní, ale neviděla jsem to celý. Zero je v pohodě. Menší a ty už si větší. Hele, neserte mě. Seriál, ktorý mám pozretý už 3-krát a to je Locked Up, španielský seriál. Janko a Juraja čaká posledné rozhodnutie. Pokiaľ sa chcú stretnúť na skutočnom rande, musia to ukázať ich tabulky. Skutočné rande sa udeje iba vtedy, ak sa ich odpovede budú zhodovať. Čo uvidíme na tabulkách? Určitě jo. Budou mít free jídlo. Kdo by se nechtěl najíst? Aj, GG. Dobře. Ja to musím dať preč. Ne, mohli mít Ja jídlo. si veľmi idem na tom, ako si rozumieme. A ja som tam proste cítila, normálne som cítila, že čo by sa stalo do budúcna. Úplne som vedela, že proste, že ako by to asi bolo. Pohodičke. Pre mňa je strašne ťažké povedať nie, úplne celkovo v živote. Takto cítil som, že ten... Sáro, nechceš mi vařit? Co pak? Nemáš nikoho, kdo by ti uvařil? No,
vibe, respektíve nejaké spojenie tam nie je, však aj sme sa bavili, že vo veľa veciach sme rozdielni iní, ona žije iný život, ja žijem ten študentský život, ale bol som nervózny, tak to poviem. Takže toto je veľmi ťažké, ale ja si myslím, že sme si super zahrali niečo. To je bolo úplne dokonalé, takže ja by som strašne rada akože zostala v kontakte, lebo podľa mňa si strašne zaujímavý človek. Takže určite, akože ja som sa aj rozmýšľala, že by som možno začala aj hrať, že skúsila by som to lolko, vieš, napríklad, keď by sa mohla naučiť. Nikdy nebudem hrať lolko. Po celom Tak proč mu to říkáš? menučku sme sa dvojice opýtali, ako by sa ohodnotili. Ja osobne by som dala 4 z 10. Celkovo z 10, 6,5-7. Toto menučko neskončilo happy endom, no tvoje rande tak skončiť môže. Preto neváhaj a prihláš sa formulárom, ktorý nájdeš v popise videa. Dnes už...